není nikde dokázané, že by reálne bola taká tá stará stavba. On v tom svojom dokumente ukazuje, že nejakých 12 000 rokov bola na nejakom ostrove nejaká pyramída postavená. Ale moderná veda to neakceptuje, aspoň zatiaľ. Zatiaľ ho odsudzujú a považujú za pseudovedca, ktorý si vymýšľa veci. Ja som videl ten jeho dokument a musím povedať, že a videl som aj rôzne iné dokumenty, ktoré práve túto teóriu naznačujú a tvrdia, že je pravdivá, lebo proste je vidieť, že volakedy technologicky sa stávalo tak, že dneska to nevieš napodobniť. Potom prišla doba, teda takto, boli vystavané rôzne stavby, ktoré plnili nejaký svoj účel. Potom prišla doba, kedy na tie stavby bolo už horším architektonickým počíňaním dostavované niečo, čo povedali, že tak, napríklad takéto veci boli robené aj keď došli, jak sa im to hovorí, inkvizitori zo Španielska, z Portugalska, keď objavili údajne Ameriku a dneska napríklad veľa kostolov, ktoré sú postavené v Mexiku a tak ďalej, sú práve na pozostatkoch týchto starých chrámov, áno, kde bolo ukázané, že takto vyzerala štruktúra architektonická v tej dobe, že boli poukladané kamene jeden na druhý, obrovské balvany, kde by si nevpichol v podstate, jak sa povie, ani papier. Áno. A potom na tom boli postavané tiež kamene, už boli menšie, ale boli postavané a boli umiestňované priamo nejakým cementom, nejakou maltou alebo niečím podobným, hej. Čiže už to nebol ten istý, a toto presne je Čičenica a rôzne iné mestá, ktoré sú takto, že boli postavené a na tom sa postavilo niečo zase. Ale už tá dokonalosť nebola taká, ako tá pôvodná. Jaký by si staval, skrátka... Akože prišli o tú technológiu, ktorou vystavovali tú prvú časť. Ťažko povedať, či oni prišli, alebo kto to postavil. Ale do dneska tie veci stoja. Takže niekto to kurva postaviť musel. Keď sú tam presne rezané línie. Ja keby si to robil buď nejakou frézou, alebo nejakým laserom, alebo nejakým vodným lúčom. Jak to vtedy mali? Jak to vtedy robili, tie rezy, tých kameňov? Nevedia a prenášali. No nevedia, lebo nás ojebávajú, oni to dobre vedia, jak to robili. Aha. A možno, že sme to... Možno, že žijeme naozaj v Matrixe a proste to je len prebytok programu, ktorý to bola, kedy bola na ňom postavený nový. Takže... Ale tu si ukazoval nejakých kozmonautov. Áno, tam práve... No, dej mi znú ruky, dej mi znú mikrofóny. Áno, na zelenom pozadí. Ja som videl takýto jeden záber, myslím, že to bola nejaká čínska výprava, boli vo vesmíre. A mali postavenú, akože bol takto záber presne, a mali tam postavenú pekne takto vodu na stole a bola pohľady, ty kokot. Na to zabudli. No a tieto vlasy, všimni si tie vlasy. Aha. No. Čočka sa robí, že akože levituje, hej? Že akože bezváhovom prostredí, hej? Je zavesená na šnúrach. No tak, lebo však tie zábery ľudia vidia. Ja sme sa bavili minule o tom, no presne, tu je to ukázané. Ty už dneska vieš green screenom spraviť úplne totálne všetko. Toto všetko sú zavesení chlapci. Čo sa robia, no hen tam mu nohy prebehnú. Kúkni sa, hen. Cez oné nohy mu prebehnú. Do piči, cez stenu. Cez prístroje. Je tak? Nevšimol som si. Tak si to všimni, tak si to pretoč. No on naráža na to, že títo sú pozavesovaní. No, takto. Sú dve možnosti. Čo si myslím ja. Okay. Jedna z nich je, že robia toto divadlo ako NASA a rôzne iné inštitúcie svetové, ktoré sa zaoberajú touto kozmonautikou a týmito vesmírnymi vecami. A robia nám divadlo, že takto to je, ale vlastne je to úplne inak. Hej? Nevedia sa dostať ďalej cez ten priestor tej planéty. Nevedia skutočne odísť z planéty preč. Stále sa niekde pohybujú v nejakom rozhraní, ale oni nám ukazujú, že sú vo vesmíre. No ale satelity reálne oblietajú okolo našej Zeme, takže nemôžeš povedať, že to by bolo vymyslené. No počkaj, ale tá výška, a čo keď sú zavesené na balónoch? Odkiaľ ty vieš, že oni sú reálne vo vesmíre a obehujú planetu? Tak vieš, v akej výške sú? Vieš, že sú 200 až 400 kilometrov, hej? Niektoré sú 2300 kilometrov. No.
A nemôžu byť na balóne zavesené? Z fyzikálneho hľadiska, ktoré my poznáme, vieme, že nemôžu. Hej? Prečo? Lebo je tam taká hustota. Áno, No ale kto tá kurva bol z nás dvoch? A tak ďalej. Kto z nás dvoch bol a kto vie, aká tam je atmosféra? No to je jedno, ale ako... Na akých balónov ty sa môžeš reálne pozrieť? Ty môžeš zobrať teraz teleskop, sadnúť si na záhradu, čakať, kým pôjde nad tebou. A ty ho zbadáš. A ty ho zbadáš a môžeš sa reálne na ňo pozrieť. Tam. Že letí. Áno. Bez balóna. Áno. OK. Tak to som napríklad nevedel. Áno.